No dobre, akože ako vyzerám? Jak totálny smetiak. Dobre, nevadí. Každopádne, proste zapozom si nahrávanie, že spravím nejaké videjko z hry League of Legends, takže poďme na to. Ideme ranked solo duo, ale predtým by som vám chcel ukázať jednu vec. Som úplný trash. Wow. Gold 2, prehry, výhry, hej, teraz som si skúšal nejaké aj Urfka. Čo ti poviem, aha, mid, to keby idem tak dovidenia. Ja som primárny support, hram Briar, OTP. Wait a minute! Primárny support, hram Briar, OTP. Nevadí. Dobre, poďme, dúfam, že všetko funguje. Mikrofón, možno, boh vie, čo to nebude. Takže mám tu takúto padičku. Dáme si takto find match, výborne. Toto, čo tu vidíš, túto kameru, hej, to je... Nemám ani zasvietené, lebo som tu potme jak potkan. Čo by som vám chcel ukázať, je, že aj LOLko dokáže byť na YouTube zábavné, lebo vždycky, keď ja napríklad pozerám na YouTube LOLko, tak je to nuda. Ešte som sa teraz hral OBS-kom, lebo to nahrám cez OBS a ako poviem ti, že je to pain in the ass, lebo chcem, aby to malo dva súbory a všetko robí zložité. The weak fear the shadows. Fear controls them. Preč. OK. Dúfajme, že tam nebude Jax, lebo Jaxa do jungle zrovna nemusím. Rengar. Rengar je celkom na piču pík do oného. Do mňa, takže to sa swapneme rýchlo. Ježiš. Dobre, ok. Používam UGG na runy, hej, takže runy takéto bum bum bum. Furt sa tam niečo mení, ale tak precision, presdy a tak, podľa mňa dobre. Budem hovoriť o svojom progrese. Tie, ktoré nebudem točiť, zápasy, tak tie skúsim nejako v skratke, hej, zrekapitulovať, čo sa tam dialo, v akom ranku sa nachádzam aktuálne. Som to iba ukazoval, že neviem, viem, že som Gold 2 na začiatku niekde. Skin som si divák, kúpil nový Battle Academy, takže už nás loguje do hry. Každopádne, ukáž to? No. Keď spravím zlý play, hovorte mi to, proste potrebujem sa dostať vyššie, potrebujem sa zlepšovať. Samozrejme, nie som dokonalý hráč, hej, hrám to ako gumák, takže poďme na to. Začnem asi Raptormi. Tak väčšinou som začínal na redke, ale teraz začnem Raptormi. Warwick. No a každopádne kľudne mi hovorte nejaké nápady na buildy, hej, nejaké vecičky. Čo by som mal zmeniť, v čom by som sa mal zlepšiť, hej. Sorry, že ja hovorím ako kokot, ale mám také hlasivky celkom dogabané. Dobre, skočíme teraz na kamienky. To je podľa mňa taktika, divaj, títo sa tu už režú. Super. No, klasika, hej, vyhovoríme sa na ping. A my tam máme Milan 0v1. Dobre, to som dojebkal. Dobre, okej. Dobre, okej. Dobre, trošku sme ho vyplašili, nech si Warwick pofarmi aspoň hento. Toto máme tichý bush. Super. Budem sa teraz fokusovať na hru. Výborne. No čo ty? Wow. No mohli by ste ho ako zajebkať. Čo poviete? Neviem, normálne to mám. Tebe asi nepomôžem, Braško.
Dúfam, že ho nejde. Huh? Good job! Yes, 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 yes. Pomoc! To je štetka. No, teraz kapu všetci. Tak toto bolo úplne v piči. Nevadí, no máme aspoň tu draka, no ale... Či to stalo za to, to nebol moc worth it teda. Dobre, Raptoris. Huh? Wow, to je nice. Poďme ich začať, ja by som ich išiel. Máme aj jeden objektív, aj druhý objektív. Lala. Môžete kľudne napísať do komentu nejaké rady alebo tipy, ako sa zlepšiť, alebo čo som dojebkal, hej, ale tak ja si to väčšinou uvedomujem, že... Ok. Hello there. Bye, bitch. Kill confirmed. Do piči, však ale to budú stavať antihlia kurva na nás. Tak jebať. Poďme. Fuh. Jaký ojeb. Nemal kam ísť. Dobre, ale toto si ešte vezmem. Gnaros. Gnaros nič. No uvidíme. Tak poďme. Čo ti zajebkalo? Dobre. Nechaj ma teraz na pokoji, prosím ťa. Už ma dobieha ten kokos farmu. Všetko mi ujebal. Super. Vypičenec. Dobre, mám 3-3-3, nič moc. Ale stále lepšie ako Rengar, takže... Podľa mňa ok, zoberieme tieto dve pičovinky. Držíme si aspoň farmu na úzde. No čo pán Rengar? To musím pustiť toho draka, čo mi ostáva. Wow!
Wow, ty kokot. Dobre, dáme na blind, uvidíme. Bohužiaľ. Ale mieril som to trochu vyššie. Unlucky, no. Čož. Teraz to bude. Ale to bude krátne. To je pičovina, že sa nemôžem zastaviť úplná. Ja mám 3-5? Normálne. Sedlák vyjebaný. Ty štetulka, hnusná, špinavá kurva. Chcel by som prvé nahrať videjko aj vyhrať, to by ako nebolo od veci. Kurvy. Nechod tam, Braško, jeb na to. Dobre, kde je ten spičenec? Aha, dobrý smite, no. Oh. Oh! Trafil. Výborne. Dobre, ja som to tak tušil. Vyjebaný skurvenec. OK. Let's go. Dobre, Briar sa rozhodla odísť z fightu z nejakého dôvodu. Poď, drak, no. Poď, Warwick, nič to. Výborne, máme Barona. 5, 8, 14. Nič moc. Výborne, tým robí čo má. To som jak dlho nevidel. Takže nehovorím, no, ja som slabúčky ako kot teraz v tejto hre. Dobre, poďme. Warwick. Troll. No, boha, ty si taká kráva Briar niekedy. Poďte chlapci, to už pár basicov. Dobre. Bola dobrá hra, akože to bola dobrá hra. Aha, čo som urobil, ty koko? Mám victory, dobre. Takže, ak to pozeráš, kľudne toho komentuj, hej. Môj play stal za nič, ale nie každú hru musíš ťahať. Niekedy konečne ťahajú. Nič moc.
Nevadí. Každopádne tuto asi utnem. A skúsim to nejako zostrihať. Uvidíme, čo z toho vznikne. Kľudne mi napíš koment, jak sa ti to ľúbi. Hod tam nejaký ten lajkos. A uvidíme. Tak, Serus, čo si blázen?